Takže slušné teraz. Neviem ako... Kamaráti, čaute, vítajte pri ďalšom videu, zase v zostave Dominik a moja maličkosť. Dneska sa budeme baviť o chessrigoch a plate carrieroch, ale teda v takom duchu, že čo si zase doniesť na strelnicu, keď k nám prídete, čo je už prepál, čo by sme odporúčili, čo vám môže byť akože nápomocné a naopak, čo vám môže byť akože na škodu, lebo budete ovešaní 1000 vecami a úplne zbytočne. A potom zase dostaneme k tomu, že čo nosíme my a prečo to máme postavené tak, jak to máme postavené. A to bude taký suma sumárum dnešné, čo nás čaká. Jo. Dominko? Nič, iba to, že presne ako si povedal, ľudia majú tendenciu to hneď, hlavne pri kúpe svojho prvého plate carrieru, hneď prepalovať. Myslím, že aj s Tomáškom ste to spomínali, že pri opaskoch, že netreba tam hneď zbytočne proste nahádzať všetko a každý jeden dielik toho molečka zaplniť nejakou sumkou na granáty, na fleše a NVG a neviem čo všetko. Čiže ono to pekne postupne všetko príde, jak budete s tým streleckým vývojom prechádzať, budete sa zúčastňovať rôznych súťaží, kde budete tie sumky potrebovať, tak oni si vlastne to miesto vo vašej výbave sami nájdu. Hej, čiže pokiaľ nepôjdete na nejaký rifle full spectrum alebo niečo, tak naozaj plate carrier není úplne nutnosť a ani tam nie, lebo to všetko viete spraviť chessrigom, že musíme si nejakým spôsobom rozdeliť, že čo je teda hlavný účel jedného alebo druhého. Bavíme sa o tom teraz, že potrebujete si niekde odložiť puškové sumky, prípadne nejaký admin, perečko, papierik a tak ďalej, hej, žuvačky. Alebo hlavne z niečoho ťahať muníciu. Tak, pokiaľ ste na nejakom základnom kurze, tak naozaj, ak sme stavali ten opasok, tak tam vždycky máme teda akože ten speed reload Mag pouch na pušku, takže to vám bude bohate stačiť. Ak už tých zásobníkov budete potrebovať viacej, že chcete mať nejaký palebný priemer, 7 zásobníkov plus minus, hej, tak už to teda niekde musíte poukladať. A otázka teda je, že či to potrebujete spojiť aj s balistickou ochranou, alebo vám stačí naozaj iba akože load bearing systém, čiže niečo, čo by teda tú váhu alebo ten náklad vedelo nosiť. Čiže prejdeme si najprv teda tie chessrigy, okay. Čo je teda bez balistické ochrany, ale iba spôsob, ako nosiť zásobníky, či už na strelnici, alebo teda aj inde. Neviem. Nie, dobre, povedzme, že teda chceš sa prihlásiť na prvý tvoj kurz Rifle Fundamentals a teda rozmýšľaš nad tým, že aký nosný systém si zoberieš. Že teda či si zoberieš plate carrier, alebo si zoberieš chessrig, alebo či si kúpiš svoj prvý chessrig alebo plate carrier. Ako to môže vyzerať? No, veľa ľudí príde teda práve na taký základný kurz už nahádzaných, úplne že full tactical gear, čo teda niekedy je veľmi na škodu. Ja chápem že tu to nemajú kam úplne na obliec a už si to kúpili a už sa z toho tešia, ale presne, ak sa bavíme o nejakých základných kurzoch, tak naozaj vo veľakrát je lepšie, aby ste povedzme ťahali zvačku, keď to preženiem, jak to, že vás budú omíňať trapézy a budete sa tam krútiť a budete rozmýšľať nad všetkým iným, len nad tým, že čo sa preberá na tom puškovom kurze. Čiže čo hovoríme aj tam, keď si to chcete vyskúšať, dajte si to, ale vôbec to nie hanba si to dať dole, cez obednú prestávku, zase si to potom dám zase na seba a jednoducho viem, že napríklad tie ramená mi úplne nejakým spôsobom nesedia, ale k tomu sa dostaneme, všetko sa dá vyriešiť už tými doplnkami. Hej, čiže vo výsledku na kurz Rifle Fundamentals potrebuješ dva zásobníky, čiže jak máš povedzme, že len pištol a prechádzaš na pušku, tak ti kľudne stačí jedna sumka na opasku. A vieš ťahať zo speed reloadovej sumky na opasku, hej? No ale teda presne, ak by sme sa chceli dostať na to, že chcete teda si niečo teda zaobstarať, áno, tak úplne jednoduchá vec by mohol byť takýto super simple chessrig, čo je vlastne gumenka, kam sa tie zásobníky poukladajú, je to taká podprsenka, vôbec nejakým spôsobom to nezavadza, je to v podstate relatívne ľahké, dá sa tam do toho ešte turniket, lekárnička, aj pištolový zásobník, vstupný náklad na toto je akože veľmi nízky a urobí to veľa roboty. Či už to chcete nosiť teda akože na vonkajšie nosenie, alebo si to chcete dať tak na kontraktora, že pod košelu, tak sa to krásne stratí, lebo je to nacuclé na telo a funguje to veľmi dobre. Hej, to som chcel povedať, že to vyzerá super slick, tak to vieš aj pekne schovať pod nejakú košelu, mikinu alebo niečo. No, čiže tak, to je jedna možnosť. Potom je tam možnosť mať chessrig s front flapom, čiže niečo, jak máš ty tu. OK, ale tak toto, ako si povedal, to bude vyzerať, že prepálený, ale môže to vyzerať aj takto.
Áno, toto je taký viacej akože Recon chest rig, zase bol postavený na súťaž, ale teda presne takýto front flap, aký máte na plate carriery, si viete dať dole, dať si ho na chest rig. Ja mám tunak split rig, to je to, čo som chcel akože porovnať. Hej, čiže mám nosný systém, na ktorý si proste pripnem toto a hotovo. Hej. No, máte kšandy. Jo, čiže jednoducho to tam pripnem a mám hrudný nosný systém, s ktorým viem úplne v pohode fungovať. A teda aj v budúcnosti, keby som sa rozhodol, že si chcem kúpiť plate carrier, tak jednoducho to len zase odcviknem, kúpnem to na vestu a viem s tým fungovať. Hej, výhoda tohto je, že vlastne mám ten istý setup či na chest rigu, alebo potom na tom plate carrieri. Veľmi podobne to vie fungovať aj s týmto split rigom, ten sa trošku jednoduchšie oblieka, lebo má vpredu zips alebo klipy, okay? Čiže si to proste prehodím cez seba ako takú vestičku rybársku, zapnem si ju a mám tie zásobníky tiež vpredu plus nejaké admin veci a tiež si ho viem dať na plate carrier typu takéhoto slickstera alebo niečoho, že jednoducho mám stále ten istý setup hore-dole. Čo je veľmi pohodlné, že cez letné dni si to proste rozopnem a luftujem sa, jednoducho nehorím, keď tu mám opotené prsa pod takým tým plakartom. Okay. No a teda presne, spomenuli sme teda nejaké sumky navyše, už hej, tuto ste videli, že zásobníky a potom veci také tie admin charakteru, kde sa už dá dať rádio, Nalgen flaška, možno pištol, hej, do kidexového insertu, to je tu. Hej, že si to proste vieš nosiť so sebou a bez toho, aby si mal opasok, prípadne dobre to funguje s ruksakom v tom prípade. Alebo potom takýto akože špeciál, kde už mám akože veľa adminu a mám tam kopec vecí na celý výlet. Hej. Jasné, ale potrebuješ takéto niečo na kurz? Vôbec, to je akože len, že kam sa s tým viete dostať, ale presne táto platforma vie začať úplne jednoducho. Iba ten basic vlastne. Hej. A postupne si na to dokupuješ veci, ktoré proste zistíš, že potrebuješ. Hej. Čo sa týka chest rigov, tak máme také dva základné typy. Modulárny, ktorý si viete postaviť podľa seba, čiže sú tam molečka a dáte si tam takú kapsu, ako potrebujete, čiže toto by sa dalo vymeniť za Nalgen flašku, toto by sa dalo vymeniť za púzdro na pištol alebo vysielačku a tak ďalej. Ale potom sú už také tie prečité, ktoré už sú fixné. Yeah. Ale to sú také tie presne, tie entry level a fungujú veľmi dobre a zase dostanú vás veľmi ďaleko. Čiže ale presne, ako si povedal, ešte predtým, než v podstate investuješ tie peniaze do toho, že by si všetky tie sumky nakúpil, tak povedzme, že tá situácia, v ktorej sa budeš nachádzať s tým tvojim aktuálnym chest rigom alebo plate carrierom ťa najlepšie naučí, čo budeš potrebovať do budúcna. Že je dobré, že na to prídeš priamo ako keby na úrovni tej situácie a jednoducho potom aj naozaj, že zistíš, že kde si to dobre umiestni, kde sa ti to dobre ťahá, nie je tuto sa mi to dobre neťahá, alebo jednoducho som tu poskracovaný, neviem si to dobre dočiahnuť a tak ďalej. Hej. Čiže nemíňajte zbytočné peniaze, ktoré potom v podstate na veci, ktoré možno, že nebudete potrebovať, alebo vám nebudú vyhovovať. Okay? Je to presne úplne tá istá logika, jak s tým opaskom. Už sme to tu spomínali, povieme to znovu. Nestávajte to tak, že každý kúsok molečka musím ohádzať nejakou sumkou a potom ju buď použijem, alebo ju vyhodím, hej, ale práve naopak. Mám proste slick vec, čo je toto, napríklad, hej, keď sa už dostaneme k tým plate carrierom, kde v podstate je iba, že na 3 zásobníky a potom balistická ochrana a v týchto kamerbandoch, tých bočných gumenkách je ešte priestor na zásobníky alebo nejaký dodatočný gear ako turniket, lekárnička a tak ďalej. No a potom zistím, že potrebujem niekde si dávať telefón, hej, napríklad. Tak si proste dám na hrudník nejakú malú kapsičku, do ktorej si viem dať telefón, hej. Čiže toto bol presne podobný plate carrier a tuto zrazu si tam dorobím vec, kam si viem dať telefón. Potom potrebujem niečo, kam si budem dávať ešte, že už idete niekde do lesa, tak kompás a mapu, hej. Tak tu mám proste takúto poštovú schránku, kam si dám kompás, mapu, tu je nejaká páska a rukavice, hej, na medicínku, hej, takže výborne, hej, ďalší kúsok. No a potom zistím, že moje tieto gumenkové kamerbandy, ktoré tam sú, elastické, už nedržia tie zásobníky tak, jak by mohli, tak tam chcem niečo pevnejšie. A na to pevnejšie už si viem prichystať viacej sumiek, prípadne tam dať nejakú balistickú ochranu. No a potom presne, do spodu potrebujem viacej adminu, tak tam viem potom prirobiť ten dangler,
maličký, ale zrazu Dangler úplne nepotrebujem, ale budem potrebovať balistickú ochranu na slabiny, tak si ju tam prihotovím a celé si to viem proste stavať tak, aby Ako to daná vyhovovalo situácia presne. Tento plate carrier vie byť, že úplná battle vesta, ohádzaný 1000 vecami, alebo maličkými zmenami, hej, že všetko je to na sucháč, to ohádžem tak, že si to viem dať proste pod károvanú košelu bez toho, aby to niekto, kto není znalý problematiky, hej, si to všimol. Takže super jednoduché. Ne? A to už sa bavíme o takých veciach, jak ja neviem, že potrebujem šlingu si tam prirobiť na sucháč. Tak dozadu si tam proste prirobím šlingu, keby som potreboval robiť nejakú extrakciu alebo čokoľvek, postaviť si nejaký záložný sedák, tak to všetko tam vieš mať narobené úplne len tak. To je otázka pár sekúnd a ten plate carrier vie vyzerať úplne inač. Takže to je to, ale presne myslíte na to, že nechcete teraz to som videl na internete, tak to teraz nahádžem všetko tam a budem to nosiť, akurát z toho tak budú boleť trapézy a už to len budete zhadzovať a nebudete to nosiť vôbec. Myslíte na to, že gro pohodlia toho plate carrieru robia pláty. Hej, to znamená, že keď si kúpim proste rovné oceláky, čo teda asi do tohto by ste ani nedali, ale pláty bez multicurve zahnutia, tak to bude proste otrava to nosiť. Naopak, keď si kúpite dobré pláty, ktoré majú super anatomické tvarovanie, prípadne to ešte vysteliete vnútri nejakou penou alebo kľudne karimatkou vystrihnutou, nejakou mekučkou, tak ten plate carrier zrazu bude pohodlný na nosenie. Takisto tieto ramenné popruhy, hej, môžu byť akože bez tapacírungu, jak na chest rigu, alebo s jemným tapacírungom, alebo s úplne hrubým tapacírungom a viete si to meniť zase na počkanie podľa toho, čo vám vyhovuje, či na to máte dávať ruksak alebo ne a tak ďalej. Ak už to chceme úplne vyhrotiť, tak na ten chrbát, keď sa bavíme o ruksaku, si viete dorobiť back panel, zase musíte podporovať ten váš plate carrier, ale to už je vec teda, ak sa bavíme o práci v tíme, lebo na tento tak to je back panel, ďakujem. Back panel sa ja nedostanem. To mi musí vyberať proste nejaký kamoš. Čiže čo už tam budem mať, hej, zase sumku na 400 granátov, ale nedostanem sa k ním nikdy, tak to už musíte mať kamaráta, s ktorým viete pracovať v tíme. Takže inak to v podstate zase nepotrebujete, potom pre jednotlivca je super ruksak. Keď mám ruksak, tak zase nemôžem mať úplne hrubé tie nárameníky, no a takto sa to celé nejakým spôsobom krúti a stavia a skúšate a meníte a zisťujete, až proste sa dostanete na to akože vysnené, na tú vysnenú úroveň. Hej, ale zase platí, a ako hovoríme vždy, keď už si to postávate, trénujte v tom, pretože ja chápem, že keď niekto príde na strelnicu a chce sa sústrediť na nejaký izolovaný skill, okay, že jednoducho robíš nejaký drill, či už z pištole alebo z pušky, tak ono je to nie že jednoduché, ale oveľa lepšie a plynulejšie sa to robí, keď to robíš bez plate carrieru alebo bez chest rigu, áno. Čiže naozaj, keď už to máte poskladané, tak vybehnite aj s tým sem tam na strelnicu, strieľajte s tým, pretože môže sa ľahko stať, že nahodíte si plate carrier a zrazu sa vám ten domček toho vašeho pomyselného výkonu rozpadne. Či už si lahnete s tou vestou a zrazu ste o 15 cm vyššie, alebo či už je to len obyčajné nahádzovanie pušky do ramena, hej, že to naozaj to vie malinko znepríjemniť ten výkon s tou samotnou. Štandardne si ľudia posúvajú pažbu o jeden zub dopredu, keď majú plate carrier, lebo proste zrazu to zalícenie, nazvime to, hej, je inde, okay, o trošku posunuté dopredu. Čoho ja nie som veľký fanúšik, máme to tu a to sú plastové spony, prehnane veľké plastové spony a prehnane veľké proste zapínania na tých Hej, lebo keď padneš do vody, tak a budeš sa topiť, tak to budeš musieť roztopiť. Áno, akože to je presne to, že na to je, že aby som to rýchlo dal dole, to je super. A to je ono, hej, a teda rýchlo dole si to naozaj budete dávať raz za čas, keď vám bude prihárať pod zadkom, tak presne tak, jak chcete si šanovať ten ostrý plát, my sme to už spomínali, tuším, ale spomenieme to aj túto v tom videu, že tie pláty, ktoré tam máte, balistické, tak oni teda podliehajú nejakej skaze. Či už to bude nejakými otrasmi, alebo len vekom, alebo poveternostnými podmienkami, mokré, spotené, neviem čo, hej, a keramické, máte keramické pláty, tak
podľahajú skaze. Preto na tréning proste máme tu, aj ja mám v tomto plate carrieri gumené, hej, záťažové, ktoré sú teda multicurve, ale presne sa mi nepokazia. Je to malá investícia na to, aby som si ušanoval tie drahé pláty vo veste, ktorá teda reálne má byť taká tá ostrá, alebo ich má iba doma v šuflíku a vyťahneme vtedy, keď to naozaj bude nutné. Aby ste si ich nejakým spôsobom nepoškodili, to by bola škoda, lebo to je fakt asi najväčšia investícia na tom, že čo do toho nakrmíte, do toho plate carrieru. A potom presne už len mäkká balistika, taká balistika, bočné pláty, s tým sa dá hrať veľmi veľa, ale zase, kým to naozaj nepocítite tú potrebu, hej, ktorá nemusí byť úplne vyvolaná externým nejakým, ale aj teda interne si ľudia vytvárajú potreby v tomto športe, že to potrebujem, tak si to kúpim, tak začnite zľahka. Začnite zľahka, nech vás to netrápi, keď musíte robiť drily a učiť sa na základnej úrovni nejaké pohyby, lebo potom presne ľudí to strašne limituje. A treba s tým chodiť, není problém v tom akože si to dať na túru, vyskúšať si to ponosiť hodiny, hej, hrať sa s tým, aby mi to proste sedelo, tú správnu výšku si nastaviť a tak ďalej. Není to ani celkom malá investícia, že nehovorím, že vlastniť balistickú ochranu je zlé, ale je to investícia do zdravia. Je to, áno, ale každopádne má to niekde v tom rozvoji miesto, v tom progrese, no. Ale akože vieš investovať tie peniaze nie malé do vecí, ktoré ako keby nie, že dávajú väčší zmysel, ale posunú ťa ďalej. Či už napríklad strelivo, hej, alebo pobyt na strelnici, alebo teda nejaký kurz. OK, čiže toľko asi za nás, hej, čiže presne, myslíte na to, že na to, aby ste prišli strieľať na akýkoľvek výcvik, úplne nepotrebujete plate carrier, ak hej, tak si ho spravte iba akože najľahší, alebo teda najťažší nutný, čiže ideálne najľahší, aký sa dá, tak aby ste mali všetko, čo budete na ten daný kurz potrebovať. A potom od toho, keď sa budete špecializovať a pôjdete na nejakú proste akože nadstavbu alebo iný kurz a zistíte, že tam naozaj potrebujete niekde si dať, neviem, na kurze SUT, dostanete dýmový granát, hej, ktorý máte hodiť, aby ste, keby, neviem, proste pre nejaký dôvod a nemáte si ho kam dať, tak aha, dobre, tak to je proste priestor na to, že keď poviem na budúce, tak si tam prirobím niekde sumku na dym napríklad, hej, čiže tá potreba, presne ak si povedal, sa vytvorí tým trénovaním a nechcem tam mať 70 sumiek na granáty a ešte ho ani nedostať, lebo ho dostane kolega vedľa, tak super, mám teda ideálne si ani nespomenúť, že ho mám. A potom ho zabudnem hodiť, hej, to sa tiež deje. Takže tak, zase, ak by ste mali nejaké otázky, kamaráti, tak sa nehambite napísať nám, opýtať sa, čo si mám doniesť, jak si to mám doniesť, jak si to mám postavať. Zase je dobre poradiť sa predtým, ako budete investovať kopu peňazí do gearu, ktorý potom, ak máte menej skúsených kamošov, tak im ho predáte a keď nemáte, tak potom vám to ostane doma v skrinke a tam sa na to bude prášiť, takže to by bola škoda. Dôležité je ešte spomenúť samozrejme, že máme tu naozaj že veľmi veľa či už chest rigov alebo plate carrierov na to, aby ste si to vy vyskúšali tu u nás, čiže na to, aby ste prišli na prvý kurz, si nemusíte doniesť svoje vybavenie, ale viete si ho u nás požičať, viete si to vyskúšať a samozrejme aj s nami predebatovať a spoločne sa môžeme porozprávať o tom, že aké sú vaše preferencie. Hej, máme tu toho kopu, viete si to nastaviť, že nech prídete oblečení v akomkoľvek rôznom type oblečenia, tak to vôbec není problém, lebo si to nastavíte na seba. Takže toľko. Kamaráti, ďakujeme pekne za pozornosť a ako Miško povedal, budeme veľmi radi, keď nám napíšete do komentára, či už čo sa vám páčilo alebo nepáčilo na tomto videu, alebo aj témy, ktoré by vás zaujímali, ktoré by sme mohli rozobrať v ďalších videách. Takže ďakujeme veľmi pekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa, pa. Čaute. No, bolo to tiež také zase. Tesne? Ale takto som sa zastavil.